Čaute, čaute, vítajte na mojom kanáli Vibes. A počúvajte, dnes mám pre vás niečo špeciálne, čo vám odpálí dekel. Ale fakt, NASA totiž dotiahla na Zem niečo, čo je staršie ako naša celá planéta. Hej, počuješ dobre. Hovoríme totižto o vesmírnych vzorkách z asteroidu Bennu. A dnes si povieme všetko, čo o tom by sme mali vedieť. Tak poďme na to. Dobre, začneme pekne od začiatku. Predstavte si rok 2016 a NASA spúšťa misiu s názvom OSIRIS-REx. Už len ten názov znie ako nejaký nový Pokémon. Ale nie, žiadna kartička, toto bola vážna vec. Táto sonda dostala za úlohu doletieť až na asteroid Bennu. Ak neviete, čo je Bennu, tak si ho predstavme ako obrovský vesmírny šuter, ktorý sa motá okolo Slnka niekde medzi Zemou a Marsom. Proste taký vesmírny bezdomovec. No a tá sonda nabrala odvahu doletieť až tam. Počúvaj tú vzdialenosť. Keby tam ideš autom, tak ti ani 3 generácie detí nestihnú dorastiť, pokiaľ tam dorazíš. NASA musela vypočítať všetko presne úplne na milimeter, že by sa tam dostali. A teraz to príde. Sonda sa dostala až na povrch tohto asteroidu a pozbierala sa tam aj 250 gramov šutrov a prachu. No vážne, len si to predstavte, 250 gramov, to máš ako balík čipsov, ale bez čipsov. No a najväčšia bomba na tom je, tie kamienky sú staršie ako 4,5 miliardy rokov. Staršie ako naša planéta, staršie ako dinosaury, staršie ako všetko, čo poznáme. To je doslova vesmírna história prachu. No ale aby som vám to trošku priblížil. Bennu, ten asteroid, je ako taký vesmírny archív. Vedci veria, že môže obsahovať materiály, z ktorých vznikol život. Takže sa možno konečne dozvieme odpoveď na otázky, ako sme sa sem dostali. Alebo kto vymyslel pondelky. No dobre, teraz poďme na tú dramatickejšiu časť. Táto sonda sa po 7 rokoch cesty vrátila na Zem a minulý mesiac bezpečne pristála na púšti v Utahu. NASA ju chytila, ako keby hrali vesmírny bejsbal. A teraz tie vzorky analyzujú. Si predstav, že to, čo tam nájdu, môže byť prelomové. Ale akože vážne. Ale tiež môže byť to, že tam nájdu len prach a povedia si, tak nič, sú to len kozmické smeti. Ale každopádne toto je obrovský krok vpred. Si predstav, že toto všetko robili, aby sme lepšie pochopili, ako funguje vesmír. A mňa to vážne fascinuje, pretože táto misia stála $1 milión. A ty si sa sťažoval, že si dal 20 za pizzu, kde bolo málo syra. A si predstav $1 milión za misiu. Tak NASA má asi rekord. No dobre kamoši, dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte dolu do komentára. Či veríte, že sa v týchto vzorkách nájde niečo revolučné? Alebo si myslíte, že sa im zapraší len za nechtami? Osobne som veľmi zvedavý, lebo to môže byť nejaký začiatok nejakého revolučného objavu. A možno aj dôvod, prečo raz budeme žiť na Marse. Aj keď osobne si to neviem vôbec predstaviť. Takže to je na dnes všetko. Ak sa vám tento vesmírny výlet páčil, nezabudni tam hodiť like, odber a zvonček, aby si neprišlo ďalšie veci, lebo tu na tomto kanáli sa budeme baviť o všeličom možnom, ale hlavne o takýchto zaujímavých témach. Tak vidíme sa na budúce, drahí priatelia, a zatiaľ užívaj sviatky a čau čau.